Karma a karmické prepojenia. V tomto videu sa dozvieš, ako si vieš očistiť svoju karmu, čo ti môže pomôcť na tvojej ceste, v čom karma zabraňuje v tvojom živote a ako všetky tieto energetické veci uchopiť. Ja keď som začala zbierať nejaké podklady ku karme, tak som si spísovala, čo robím s klientami, ako im čistím karmu, ako im pomáham. Samozrejme v tomto videu sa to dozvieš, čo vlastne je karmické čistenie. Ale napísala som aj do pokoja v duši, aj do jednej, aj do druhej skupiny, že čo je prvé, keď poviem slovo karma, čo ťa napadne. Skúsi teraz zodpovedať túto otázku aj ty. Pretože karma ťa zaujíma, vie, že niečo nie je úplne v poriadku, vie, že v tvojom živote sa niečo deje. A čo je to, čo sa v tvojom živote deje? Čo je pre teba karma? Čo je to také intenzívne, čo ťa napadne? Ja som dostávala veľa odpovedí. Karma je zdarma. To, čo ide okolo, sa na teba môže nalepiť, lebo to je karma. Potom, že karma pochádza z minulých životov a ťaháme si ju. A rôzne ďalšie karmické dlhy, že keď som niečo zlé urobila alebo niečo zlé urobil, tak sa mi to vypomstí, že to bude na karme. Karma je zlá, karma je energia, ktorá ti znepríjemňuje život a veľa ďalších takýchto odpovedí som dostávala. Karma je naozaj zdarma. Naozaj si ju ťaháme aj z minulých životov, ale nie je zlá alebo dobrá karma. Je to len slovo preto, že to, čo vysielaš, to aj dostaneš. Aj takúto odpoveď som dostala, trafila si sa. Ale karmické, energetické veci v našom živote sú neklamné. Keď moja dcerka mi vysvetľovala, že mami, ale toto je nespravodlivé, toto a toto by si mala urobiť, alebo to prečo je tak ten život, a kým pochopila, ako to funguje na tomto svete, tak to nejaký ten čas trvá. Každému jednému z nás. Karma nie je zlá alebo dobrá. Je to energia, ktorú dostávame naspäť za to, čo sme my vykonali. Keď my konáme dobro, tak si automaticky čistíme svoju karmu. Ale nemáme konať dobro v takom prípade, že ja teraz urobím dobrý skutok, pretože to mi očistí karmu. Tak toto nefunguje. Musí to ísť z teba, zvnútra. Je to cit, emócia, že konám dobro a automaticky si tam hore čistím svoje energie a automaticky dostávam krásnu spätnú väzbu. Keď sme vykonali niečo v minulom živote, my si to samozrejme nepamätáme a nevieme prečo. Máme zablokovanú finančnú prosperitu, pretože aj to je jeden z dôvodov karmických dlhov. Alebo máme karmu zdravia, že sa nám nedarí v zdraví. Máme rôzne problémy a stále potrebujeme riešiť lekárov, lieky a bolesti. Stále tam niečo je a zakotvuje sa a zabaluje sa a prináša nám to nepríjemnosti. Alebo máme karmu lásky. Karma je len jedna, ale na tej oblasti sa nám to odzrkadluje. Financie, zdravie, láska, vzťahy sa nám nedaria. Buď sme sami dlhodobo, alebo nám príde do života niekto a zrazu sa to rozplynie. Čo je to v tomto prípade? Áno, máš karmu lásky. Možno si v minulých životoch ubližoval svojim partnerom, svojim partnerkám, lebo si nemusel byť žena alebo muž, mohol si byť teda v tomto živote si muž a v minulom živote si mohol byť žena, alebo opačne, v tomto živote si žena, ale bol si mužom a bol si zlým mužom a ubližoval si ženám, automaticky sa ti to karmicky vracia. Ako to dať ale dole, si povieš, ty kokso, ale čo ja teraz s tým, tento život, ja nikomu neubližujem, som dobrá, som dobrý, snažím sa a aj tak, duša si pamätá. Áno, duša si pamätá, ty si prišiel na túto zem, aby si pochopil, ako si ubližoval, ako si konal to zlo a odskúšavaš to na vlastnej koži. To isté je aj, čo sa týka karmy finančnej prosperity. Je to karma chudoby. Je ti odňaté všetky finančné prostriedky, všetky hojnosti, ktoré by si v živote mohol dostať, lebo u teba je nejakým spôsobom egoizmus a nepokora.
Nie si pokorný, alebo si nebol pokorný a teraz v tomto živote si pokorný, úprimný, dobrý, hovoríš pravdu, aj tak nemáš bohatstvo. Čo to je? Si možno hovorí, že ale veď takto? To nie je spravodlivé. Prečo niekto urobí tak a má obrovské bohatstvo a ja driem 10-12 hodín a nemám to bohatstvo, nemám to pekné auto, nemám ten veľký dom, nemám tú rodinu, ktorú chcem. Prečo tomu tak je? Je to tou karmou z minulých životov. Presne tak. Tento život si mohol byť úplne perfektný, dobrý, úžasný, ale z tých minulých životov si to celé ťaháš. A teraz čo s tým? V prvom rade, ak zmeníme tvoju budúcnosť, tvojho podvedomia, lebo vždy, keď aj čistím karmu, tak čistím veci z podvedomia, čistím veci z minulých životov. Prichádza pochopenie. Veľakrát pri karmických čisteniach tečú ľuďom slzy, pláču. Stačí, keď otvoríme len prvotné energie a idú nám tie slzy, je to úplne v poriadku. Automaticky tá duša cíti, ľutuje, vnútorne to prežíva, vypúšťa tú negativitu a mení sa nám podvedomie. Očistou karmy sa mení podvedomie. Tým, že sa zmení podvedomie, zmeníš sa ty ako osoba, mení sa ti budúcnosť, pretože si odľahčený od istého druhu karmy. Keď sa karma očisťuje, vždy sa čistí konkrétna, buď finančná, zdravotná alebo karma lásky. Nejde očistiť všetky tri druhy. Na jedno sedenie to absolútne nie je možné. Ak aj robím očisty karmické osobne, väčšinou ich robím na diaľku, lebo je to celomesačný proces, kým sa tam vôbec človek dostane, kým si to ten klient uvedomí, že sa v ňom začínajú diať nejaké nové veci, kým sa začne cítiť dobre, trvá to nejaký ten proces, ale keď ho robím osobne, v prvom rade čistím karmu, v druhom rade ochraňujem toho klienta, aby sa tam nič nenalepilo naspäť. Ale ty, ak začneš konať dobro vo svojom živote, začneš pracovať so svojím podvedomím, začneš rásť na duchovnej úrovni, postupne si svoju karmu začneš čistiť. Prečo sa pri každých energetických procesoch hovorí o dýchaní? Automatickým dýchaním, existuje abeceda dýchania, vieš si to aj vygoogliť, určite to nájdeš aj tu na YouTube. Abecedou dýchania otváraš všetky tvoje čakry, otváraš všetky portály a začínaš si postupne čistiť svoju karmu. Svoju karmu si môžeš čistiť postupne aj meditáciami, pretože každá práca s tebou vo vnútri, v tých energiách má veľký dosah. Sám so sebou, život, myšlienky, energie, to, čo vyjadrujeme. Keď ty začneš čistiť svoju karmu, ty si uvedomíš, že si menej nervózny. Menej ťa hnevajú drobnosti. Menej riešiš to, že bola vykonaná nejaká nespravodlivosť. Povieš si, život, jednoducho životné kyvadlá, ktoré sú nad nami, ktoré hýbu celým svetom, sa o to postarajú. A je to pravda, pretože zrazu začneš byť veselý, príjemný, prestanú ťa trápiť tieto malicherné veci a začneš so svojimi energiami rásť a stúpať. Nepustíš svoje frekvencie nižšie. Učíme sa to postupom času aj v pokoji v duši, práve preto aj toto video, aby si si uvedomila alebo uvedomil, že tvoje energie sú menné. Ty si celý svoj život vieš zmeniť. Dýchanie, hlbokými nádychmi do brucha. Keď sme sa narodili, prišli sme na tento svet, prišli sme už s nejakou karmou, niečo pochopiť, niečo dokázať, niečo si vysvetliť a posunúť sa cez ňu, zvládnuť ju. Dostávaš na to cirka 80 aktívnych rokov. Ako nakladáš so svojím telom, so svojím životom, či piješ alkohol, či užívaš drogy, či sa zdravo stravuješ, či športuješ, či myslíš pozitívne, to je už na tebe. Čím rýchlejšie sa ti to podarí, tým rýchlejšie prekročíš túto hranicu a ľahšie sa ti bude na tejto zemi žiť. Práve preto robím aj tieto karmické očisty, lebo ich urýchľujem. Tebe sa to možno podarí za rok, za 2, za 3 úplne si prečistiť karmu, ale nezabúdaj na to, že každou hriešnou myšlienkou,
každým negativizmom na druhých ľudí, každou nadávkou si karmu znova zahlcuješ. Každým egoistickým výrokom si karmu zahlcuješ. Ak si vedomý svojho bytia a žitia a pracuješ so svojím podvedomím, všetky tieto veci dáš nabok, prestanú ťa zaujímať a ideš úplne do tej duchovnej sféry, do tej hĺbky. Doporučujem meditovať, vypúšťať negatívne energie, ktoré sa na nás nalepia v priebehu dňa, týždňa. Nemusíš meditovať každý deň, lebo nie každý na to má čas, ale tie 3-4 minútky si vieš nájsť každý druhý, každý tretí deň alebo 10 minút. Môžeš pri meditácii aj zaspať. Aj to je úplne úžasná vec, ako si ty vypúšťaš negatívne energie a ako si postupom čistíš karmu. A keď ti náhodou posielam energiu na lásku, zdravie a financie, ide ti to 10-násobne rýchlejšie, pretože to, čo vypustíš, to, čo dáš preč, automaticky je naplnené svetlom, pozitívnou energiou a ty tým pádom môžeš kráčať ďalej, tak ako si želáš. Takže karma je to, čo zaseješ. Je aj proces 9-ročný. To, čo zaseješ, zažneš, to, o čo sa staráš, rastie, zbieraš úrodu a ideš ďalej. 9-ročné obdobia existujú, sú, ale toto už patrí na iné video. Takže krásny deň ti želám a takto v krátkosti o karme.